V dohrávke 16. kola 3. futbalovej ligy mala za supera domáca Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves futbalový klub Slovan Most pri Bratislave. Obidvom superom sa na jar zatiaľ moc nedarí, veď ani jeden nebodoval naplno a prvý bod získali rovnako v predošlom kole na pôde súperov Most v Dunajskej Lužnej, Lokomotíva v Báhoni. Vzhľadom k aktuálnemu tabuľkovému postaveniu 6. Most bol oproti 11. Devínskej miernym favoritom tohto stretnutia. Na trávniku sa to však spočiatku neprejavilo. Hra bola obojstranne plná nepresnosti. Náznaky útočných akcií končili väčšinou zlým zakončením alebo na nohách súpera. Za všetko snáď hovorí to, že k priamému ohrozeniu brány hosti prišlo až v 33. minúte, a to z priamého voľného kopu. Gólman Mostu Idlbek však nepríjemnú strelu z nohy Neštráka stihol poslať do bezpečia. Hostia kontrovali i hneď z protiútoku a tentoraz Engelmann dal možnosť vyniknúť brankárovi Devínskej Šalamonovi. To ale bolo všetko nebezpečné, čo aktéri stretnutia v prvom polčase predviedli. V tom druhom už 48. minúte po zbytočnej strate lopty Kačenáka v strede poľa hostia založili rýchly protiútok, na konci ktorého loptu z opustenej brány stihol po Engelmannovej strele vykopnúť Miličević. Most ako keby vycítil príležitosť na skórovanie a z ďalšieho útoku takmer rozvlnil sieť za domácim brankárom. Našťastie však nikým nekrytý Hrudka pálil ponad brvno. V 50. minúte Devínsko Novovešťania opäť zbytočne stratili loptu, z čoho rezultoval break Engelmana, ktorý ho premenil vo vedúci gól svojho tímu. 0-1 a Lokomotíve neostávalo nič iné, len ako vrhnúť všetky sily do útoku. Pekným momentom v tomto úsilí bol najmä parádny volej z nohy Kačenáka. Dobíjanie brány Idlbeka pokračovalo až do konca stretnutia, no ofenzíve Devínskej chýbal moment prekvapenia a presné zakončenie. Zrejme najbližšie k vyrovnaniu bola Lokomotíva po hlavičke Kačenáka a flaškovej technickej lahôdke, no ani z jednej z týchto akcií nič nebolo a Most si udržal svoj jednogólový náskok až do konca stretnutia. Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves, Slovan Most pri Bratislave 0-1. Tak my sme vedeli, keď sme sa myšli do Devínskej Novej Vsi, že zápas bude len o bojovnosti, pretože ten terén, ktorý momentálne tu je, nie je taký, aby vyhovoval technickému a dobrému futbalu. Nakoniec sme sa tomu veľmi rýchlo prispôsobili a nám sa v podstate jednalo o to a vedeli sme, že kto dá gól, ten možno vyhrá zápas. Tak nakoniec sme tú taktiku aj tomu prispôsobili a podarilo sa nám dať gól a tým pádom sme ten zápas vyhrali, hoci sme mali ešte dve také pološance, ktoré sme nepremenili, ale si myslím, že víťazstvo bolo zaslúžené nášho mužstva, pretože sme si vytvorili viačanci. Hoci super domáci nás posledných 20 minút pritlačili, ale nejaké vyložené gólové šance si nevytvorili a tým pádom to víťazstvo je podľa môjho názoru zaslúžené. Motivácia bola veľká, keďže sme na jar ešte nevyhrali, takže aj v kabine som im to prizvukoval chalanom, že sú zdolateľní, síce majú výbornú obranu, hrajú na breky, čo aj dnes potvrdili. Trošku psychicky sme vyrástli v tom Báhoni, keď sme vyrovnali v poslednej minúte, ale dnes sme boli v ofenzíve málo platní. Málo sme sa pobili o to víťazstvo, väčšiu trávosť to chcelo možno v tých rozhodujúcich chvíľach, čo tam boli v 16-kách nejaké trmy vrmy. Možno, že keby hrali chlapci tak, jak tých posledných zhruba tých 20 minút, tak nátlakovo, možno by ten zápas trošku sa ináč vyvíjal. Tak superu začal brániť tým, že dal jeden gól, začal brániť, už to neotváral, tak viac sa nám potom som aj prestriedal, nech tam idú hlavičkári a nejaké súboje, nech povyhrávame nejaké odrazené lopty, keď budeme mať, tak viac ohrozíme brankára, len bohužiaľ nestalo sa a opäť sme prehrali doma.
čo s tou našou ofenzívou, zdá sa, že ako keby na ten chýbali jeden, dvaja hráči, ktorí si dovolia, spravia si niečo v 16-ke, uvoľnia sa a proste urobia nejaký priestor si na to na zakončenie. Žiaľ, dneska sme tak asi ani nemali tam. Myslím, že to nie len dnes. Je to štvrtý zápas a je to vidno, že tam chýba nejaká tá skúsenosť a v tom zakončení aj v tej hre. Sú to mladí chlapci, treba mať trpezlivosť a treba s nimi trénovať a hrať, takže na jednej strane ma mrzí, že opäť sme prehrali o gól a doma. Na druhej strane je tam potenciál, len chlapci si musia viac veriť a viac tomu dať a venovať.